Takže čaute a vítajte u nového videa, kde som ja, teda Bang a dneska točíme vlog na ceste, vidíte, na ceste točíme. Je tu so mnou Kika a šitné auto, no, to je všetko na začiatok. No na začiatok to není všetko, lebo jazdíme na plný a toto video si nebolo, keď jazdíme my. A to je všetko na začiatok. Kokos, boli sme tak rozjazdení. Sa nám stalo. V budúcom videu bude challenge. Ja si tam vydávať môžu, lenže musím zohnať niekoho druhého, kto tam bude so mnou. A to ešte neviem koho. Napíšte, nepoznáte tých ľudí, takže vám to na prd platné. Čo sa týka challengeu, tak tam bude 3 lyžičky veľkej, teda lyžičky do huby múky na 3-krát. Sódu bikarbonu, 3 čeri papričky a neviem čo také. A potom bude úplne že exkluzív, kofolán, plus mlieko, plus sóda bikarbona, plus sol, plus cukor a plus strašne nás studia ruky. No tak ja by som už skončila, takže čaute, zdravím vás Kika a ja. Čaute a u ďalšieho videa.